Tak, nachádzame sa na mieste činu, na Hornom Bankove. Budeme smerovať smerom na Jahodnú a z Jahodnej pôjdeme po ľavej strane oblúčikom na chatu Lajoška. 16 stupňov, slnečno, čiže ideálne počasie na beh. Brutál je, že normálne hore na Bankove v lese, kde sa opeka, sú rozložení bezdomovci, ktorí si robia svoju rannú rutínu, to je masaker. Tak dúfam, že ich nevyrušíme, no. Inak každý, kto beháte dlhšie behy, alebo športujete, alebo behávate, chlapi, tak toto je to najlepšia vec na planete. Anti-stick na vaše stehínka a guličky. Začíname smerom k bezdomovcom, ktorí majú svoju rannú rutinu. Neviem, či to tam vidno, asi nie, ale práve sa prebudzajú. Kilometer 0. Keď bežíte v lese, tak nenoste slúchatka. Počúvajte každý jeden svoj krok, počúvajte les, to ticho a tak naozaj vyčistíte hlavu a budete sami so sebou celý ten beh, nič vás nebude vyrušovať. Je to fakt pecka. Inak toto video nemá len výkonnostný charakter, ale takisto je to aj prezentácia našej krásnej prírody a umeleckých diel, ktoré sa nachádzajú po ceste. To bude večerníček. Tu je jeho pes. Ten samotný beh, ktorý bežím, nemá sám o sebe až tak veľa výškových metrov, ale je to také, že sa to strieda a vie to byť dosť nepríjemné. S tým, že v podstate, aj keď bežíte naspäť, tak to nejdete len zbehnúť, ale stále vás čaká to striedanie toho zbehu a výbehu. Takže ten samotný beh aj tam, aj späť je dosť náročný z toho hľadiska, že bežíte stále aj nadol, aj nahor. Alebo keď som behal na tej Terryho chate, no tak ideš výbeh hore, mákneš, dole zbehneš, aj keď ten zbeh zvyčajne je náročnejší. Ale toto je tiež trošku také špecifické v tom, že sa stále strieda to stúpanie a to klesanie a vie to byť dosť náročné. Ale zase má to aj svoje výhody, lebo teraz ideme vlastne na vrchol, smerom na Jahodnú a klesáme dole. Takže ten tréning je v tomto teréne super aj na to striedanie tej tepovej frekvencie, striedanie tej aerobnej a anaerobnej aktivity. Zničené prepážky v nose mi robia strašný problém s dýchaním pri týchto aktivitách. Väčšinu času dýcham ústami, čo je hrozné, čo by tak vôbec nemalo byť. Ale v októbri už idem na operáciu, celé sa to vyčistí, narovná a verím, že to bude lepšie. No, toto sú také zásadné nepríjemnosti počas tohto behu. Takéto jemné steny, s ktorými sa treba popasovať na pár desiatok metroch. A dokáže vás to vypnúť v konci, keď prepalíte. Ja sa snažím stále si ten tep kontrolovať. Ako ono tu je pri takýchto behoch, keď striedaš tie kopce, samozrejme trošku inak pracuje tá tepová frekvencia, že môže naozaj vystreliť s tým tepom hore, ale snažím sa to mať pod kontrolou a neísť na nejaký prepal, aby som stále aj tú aerobnú fázu nejak udržiaval a išiel vlastne vytrvalostne. Tak kľudne prejdem do chôdze, počkam, kým sa ten tep zníži a opäť pokračujem v nejakých nižších tepoch stále. No máme prvých 5 km, dáme banánik, o chvíľočku sme na Jahodnej, takže nejaký rozkúsik a rozcvičku máme za sebou a môžeme začať behať. Prejdeme teraz do druhej časti
lesa. Budeme pokračovať po ľavoboku smerom na Lajošku. Toto sú príjemné záležitosti trailového behu. Musím ísť viac nohy na nohu, keby na mieste. A bude to all good. Neprepáliť. Dýchať z nožky na nožku. V môjom prípade dýchať ťažko, keďže mi nefunguje nos. Ale dá sa to ubehnúť a dá sa to. Hopa. A máš. A si hore. Easy. Osviežovačka na tej vode, to je spása. Normálne ti to dodá druhý dých. Máme za sebou inak 9 km, vo chvíľu prvá deška. No, predposledné raz ceste. Dobre, dobiehávame teraz k tomu rasestiu, čo som si myslel, že bolo pred 2 kilometrami. Takže až teraz sa dostávame k poslednej odbočke pred chatou a je to teraz 12 kilometrov a nejaké drobné. Dobre, je to tu. Dám ruku na chatu a bežím naspäť. Nie je signál. Ale to asi nepozriem. Chata Lajoška. Horská chata. Otváracie hodiny. Ako sa dostať na chatu Lajoška? Napríklad takto. Dobre, neviem to nájsť, čiže neriešim to. Aj tak už tak či tak idem tam. A či to bude, či to bude otvorené alebo nie. Dobre. Posledný kilometr je drobné. Toto už bude taký záver v rovine. Aktuálne je to 14 km. Ten záver bol dosť náročný, stredal som tam chôdzu, ale snažil som sa tie kopce nejak úsekovo vybiehávať. Teraz si dám už len dokonca ľahkú rovinu. Tam už tuším, že je rovina aj smer dole a pred tou Lajoškou je pár metrov stúpanie. No, chata bola otvorená. Máme horálku. Džus ešte na cestu. Takže rovných 15 km to bolo hore na chate. Takže dokopy to bude 30. Ja neviem, prečo mi mapy ukázali, že to bude 23. Asi nejakou inou cestou. Nevadí. To len keby medveď náhodou byť ústa. Takže by vedel, že ideme. Máme za sebou rovných 20 km. Celý čas teraz 2,5, možno 4 km dole. Nohy, stehná rozbité z toho brzdenia. Máme odbehaných 25 km rovných. V najväčšej kríze sú predné stehná. Stále bola proste brzda dole. A teraz bol stúpak nahor. Ale blížime sa už k záveru. Toto sú presne veci po 25 km. Čo si vychutnáš krásne v závere. Máme to 30 km, posledných 6 alebo 7 km bol najväčší masaker, tam boli nohy úplne odpalené. Obdivujem každého, kto beháva 80 a viac kilometrov, klobúk dole. Verím, že aj mne sa teraz podarí.
V tej Lajoške som bol za 2 hodiny a dole som už neriešil čas. Chcel som to hlavne dôjsť. Celkový čas bol nejaké 3 hodiny a 27 alebo 28 minút do 3,5 hodín. Som to zmakol, takže je na čom pracovať a budem sa snažiť tie časy a tie trasy trošku prekonávať. A ďakujem za sledovanosť inak tohto vlogu, tohto behu, tohto trapenia.